Ahojte, tak ja som tu zás, aby som vám predstavila túto najnovšiu bambuľku. Tohto roku je to prvá bábika, ktorú som tvorila. Dala som jej meno Rosnička, pretože doteraz som sa venovala tvoreniu väčšinou samým anielikom. A táto Rosnička je taká najnovšia tohto roku. Má krásny tyrkysový svetriček, tyrkysovú čiapočku, také nohavice na traky, bluzočku a zdarma je k nej táto suknička. Takže, kto má rád takéto originálne, jedinečné bábiky, tak má možnosť, aby potešil svoje dieťa, alebo môže si tú bábiku uložiť do svojej zbierky. Takže komu sa páčia originálne vecičky? Píšte mi do správy alebo do komentára. Ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte!